Máme odštartované, do čela sa dostáva momentálne Simon Lukáš pred Adama Indráka. Idú rameno na rameno, ale Adam to ešte ustal a dostáva sa do čela pretekov. Momentálne prvé miesto Adam Indrák, BMX Uničov, druhé miesto Simon Lukáš, BMX klub Rača, tretie miesto Šimonko, Matúško Štrbík. Momentálne prvé miesto Adam Indrák, BMX Uničov, druhé miesto Simon Lukáč, BMX klub Rača, Matúško Štrbík, Jakub Žďanský a Šimon Janík. Zatleskajme týmto chalanom. Prvý žerom začne.